človek je nerozhodný a na to doplatí, bohužiaľ. Ja som bol nerozhodný, či ešte zostanem, či si predĺžim hotel alebo nie. Nakoniec a som sa rozhodol, že si ho predĺžim, ale bohužiaľ už nemajú voľné miesta, čiže nebala tam možnosť si ho predĺžiť. Tak som sa prvýkrát ubytoval cez Airbnb. No a bolo to dosť lacné, sa priznám, nejakých 37 na noc, tak to vyzerá tá izba. Takže žiadny prepich, ale typická vrtuľa. Takýto výhľad mám. Máme tu aj nejaký odkladový priestor, kde si môžeme niečo uložiť. Bohužiaľ tu tiež majú voľné iba 2 dni, čiže po dvoch dňoch. Po dvoch dňoch idem opäť inde. No a potom definitívne zostanem na nejakom mieste pár dní. Dnes idem do Outletu si nakúpiť nejaké veci a chýbajú mi nejaké dobré kraťase a nejaké tenisky. A ďalšia vec, čo by som tu chcel, v čom je Las Vegas celkom zaujímavé, neviem, či to máme u nás. Cestovať tu môžete taxíkmi, Ubermi alebo peši, čo v tejto teplote, čo je tu 42-45 stupňov, nie je zrovna ideálne. Ale majú tu ešte aj mestskú hromadnú dopravu, čo sú také autobusy a tie majú dokonca zabudované GPS. Ja si konkrétne môžem sledovať v aplikácii, napríklad teraz, že už tu 3 minúty bude na mojej zastávke, rovno ho môžem sledovať aj na mape, tu hore. A tu som ja, čiže už sa približuje. To znamená, že aby som mal hneď vyraziť, keďže cesta na zastávku trvá 3 minúty peši a ono 3 minúty a ďalší ide 30. Bude to na tenkom ľade, keďže ten autobus už by mal o chvíľu ísť. Tuto z tejto zákruty na tejto ceste. Hop. Skoro ma tu zrazilo auto. Kde je tá zastávka teraz? Nevidím zastávku, čo není dobré. Tam za mňou je autobus, bohužiaľ zastávku som prehľadol. Budem musieť asi taxikom poriešiť, čo ma trochu štve, zbytočne vyhazovať ďalších 20 dolárov. Tu je ten autobus, nepodarený. Autobus nám ušiel, lebo som sa trochu šuchtal, tak mám jednu možnosť, respektíve dve. Buď sa idem niekde najesť, to do týchto priestorov za mňou, niečo si tu vyberem a ponaťahujem to na nejakých 25 minút, kedy mi ide ďalší autobus. Alebo si zoberiem taxík. A keďže jesť potrebujem tak či tak, tak ja volím tú alternatívu s jedením. Bude lacnejšia, ušetrím čas. Vyskúšame tento tu obchod. Neviem čo to je, to niečo mexické, tak uvidíme. No takže čas netrebalo ani naťahovať. Servírka alebo tá kuchárka, ktorá mi robila jedlo, naťahla čas miesto mňa. Dokonca na 40 minút. Ten autobus, ktorý som chcel ísť, mi opäť ušiel. Teraz na autobusovej zastávke a bola tu privolaná záchranka, alebo vedľa mňa nejaká ženská, čo leží na zemi, má nejaké depresívne stavy. Riešajú tam asi 4 záchranári plus nejaké security z okolitej pumpy. Teraz ju tam nejaké sedatíva dávajú, museli ju spútať, dať na vozík, čo sa im podarilo, za veľkého kriku samozrejme, ale už to malo byť v poriadku. No. Zrejme
zrejme dneska bude kľudne spať, predpokladám. Dneska je nejaký divoký deň, za mňou je práve zatýkaný nejaký černoch. Tu behom poslednej pol hodiny, čo vidím takýto nejaký incident. Prvýkrát hysterický záchvat, teraz zatýkaný černo. Akurát tu je predo mňou skrachovaný projekt, ktorý bol stávaný počas finančnej krízy. Je to zvláštne, takáto obrovská stavba. Dá sa povedať, že v centre Vegas a úplne tmavá, neosvetlená. Tu hneď vedľa je vidieť, že konkurenčné hotely svietia vo veľkom štýle. Nachádza strašne veľké bezdomovcov a dosť veľa ľudí závislých na drogách. Tých bezdomovcov to je podľa mňa spôsobené tým, že veľa ľudí nevie ekonomicky hospodáriť a v tomto drahom meste sa bezdomovcom není až také ťažké stať. No a nemyslím si, že v Amerike není veľa pracovných možností, kde by si ľudia vedeli nájsť prácu a uživiť sa. A nedoľko nevedia hospodáriť, alebo sú to gamblery a nerozmýšľajú ekonomicky. Presťahoval do novej štvrti nejakým činiaľom cez Airbnb. Začína víkend, je piatok a ceny, ktoré sa tu platia za hotely, brutálne stúpajú niekedy až 3 až 4 násobne. Čo znamená, že ak by som chcel spať na nejakom hoteli, ktorý by bol ani neblízko, by som musel zaplatiť zhruba $200-$250 na noc. Nie je to také priemerné ubytovanie, ale lacné relatívne, nejakých $35 na noc. Mám tam veľké priestory, sám pre seba. Mám tu všetko, čo potrebujem. Sú tu nejaké fast foody, reštaurácie, banky. Vyzeral tu aj relatívne bezpečne. Na rozdiel od toho ubytovania, kde som bol predtým, tam to vyzeralo dosť čudne. It's all, it's all, it's everything that she knows, even as it. But every time she hits me, I'm in the